vyštudovaných plavcov združujeme pretekárov, plavcov, ktorí plavú rekreačne, ale hlavne vytvárame komunitu ľudí, ktorí majú radi šport s vodou. Volám sa Maťo, mám 17 rokov, som plavcom v centre handicapových plavcov. Plávam už asi od 7 rokov a v roku 2021 som sa zúčastnil na majstrovstvách Európy, kde som sa najlepšie umiestnil 6. Volám sa Peťka, plávam v Litovskom Mikuláši, mám 15 rokov, na 5-5 scenákom. Som reprezentantka Slovenska a vedela som na majstrovstvách sveta na Madejde. Volám sa Filip Ďuriník, mám 20 rokov. Momentálne od januára plávam za CHAP. Som nový úplne a teším sa na všetko, čo pripravia pre mňa. A som zaradený do repre Slovenskej republiky. Volám sa Rado, v CHAP som od jeho začiatkov. Zúčastnil som sa dvakrát majstrovstiev Európy a momentálne som sa stal majstrom Českej republiky na disciplínu 200 metrov voľný sport. Takže volám sa Monika, mám 14 rokov, plávem 3 roky a najradšej chodím na preteky. Volám sa Liško, mám 11 rokov, plávem v Pezinku s Mokom a na preteky chodívam s CHAPom do Čech. Volám sa Buky, mám 13 rokov a som vlastne na preteku. Volám sa Dorotka, mám 14 rokov a s CHAPom plávem 2 roky. Volám sa Dominika, chodím na tréninky z UMB a pojedeme sa CHAP. Ďakujeme!